V galérii Trebišovského kaštieľa sa uskutočnila vernisáž výstavy významného umelca starostu umeleckej besedy slovenskej Emila Semanca. Na historickej pôde Múzea Kultúrneho centra Južného Zemplína sa prezentuje rodák z Čertižného svojou papierovou kolážou na autorskej výstave s názvom 4 nočné doby. Prečo zaujala výtvarníka práve táto technika? Lebo je svojím charakterom trošku literárna. Sú v nej príbehy, je v nej množstvo všelijakých dejov, metafor, symbolov, ktoré využíva rovnako aj literatúra, však sa vraví o literárnej koláži. Princíp tvorby Semancových koláží vychádza z obojstrannej vyváženosti vystrihovaných farebných papierových scén, výjavov a maliarsky ponímanej plochy nekonečného priestoru. Do neho autor vklada príbehy, svety vesmírnych diaľok, podmorské hĺbky či staroveké ríše popredkávané sústavami krajín. Obrazy Emila Semanca prezradzajú zaujatie mytológiou, ale aj biblickými témami, predstavujú zložitý labyrint ľudského vnímania a prežívania. To, čo na Semancových obrazoch vidíte, pochádza zvnútra človeka, z medziľudských vzťahov, napätia i harmónie. Najprv treba veľmi dlho zhromažďovať materiál na to, aby človek mohol vytvoriť obrázok, ktorý je aj farebne zladený, je aj ten obsah tam v ňom, je tam aj to, čo vlastne chce tomu príjemcovi odovzdať, aj nejaký pocitový svet. A niekedy naozaj vznikne tako až počas dopoludnia a niekedy trvá 3-4 mesiace, niekedy aj pol roka, niekedy to odložím na dlho, potom sa k tomu vrátim. Umelcové práce budú skrášľovať najreprezentatívnejší výstavný priestor múzea do 4. mája 2014.